Dobrý večer z Kráľova TV. Ahojte, ahojte. Majko, musím ti povedať jednu vec. Ty v tej šiltovke vyzeráš ďaleko lepšie ako ja. Som sa teraz pred chvíľočkou pozeral do zrkadla. Peťko, to sú také nedosiahnuteľné veci v živote. Ja nikdy nebudem taký moderátor ako ty. A nikdy nebudeš mať ty zasa takú bradu, ako mám ja. Takže je to také vyrovnané. Našťastie niektoré veci v živote sa dajú kúpiť, ako táto šiltovka. Tak ale poďme naspäť k tomu, prečo sme sa tu zišli. Majko, dnešný deň. Keby sme mohli nejak stručne zhodnotiť, čo sa dnes dialo. Boli sme pri jednej úžasnej rybe v týme Carpstar. Čo si povieme k tomu? Áno, vieš čo, my sme v podstate však v aute sa rozprávali. Išli sme okolo chalanov Carpstaru a mali tam takú veľkú rybu. Je nápis Carpstar a hovorím, že tí chlapci by tu teraz mohli takú rybu chytiť. A išli sme točiť na jeden pek, ktorý je za tým a za chvíľku mi Majo volá, že je ryba 20+. A mňa to strašne potešilo, evidentne som videl, že aj teba, lebo chýbajú nám tie liveky a tieto veci, takže leteli sme tam a bola to naozaj krásna ryba. Chalani sú tu prvý rok, užívajú si to a chytili naozaj krásnu rybu. Presne ako vravíš, nám tie liveky chýbajú pravdepodobne aj našim divákom, pretože videli sme nejaké komentáre, aby sme toho dávali čím viacej, no je to ťah na pretekároch, aby nás k tým rybám volali. Tá aktivita momentálne nie je taká, ako bola v tých prvých dňoch, ale napriek tomu dnes sme boli ešte pri jednej peknej udalosti, odovzdávali sme cenu za najväčšiu rybu včerajšieho dňa. Áno, boli tu Vanekovci z firmy Starfishing Carbonly a chlapci z Karlsson Bajcu. Chytili rybu 19, nejakých 750, takže boli sme im odovzdať cenu za najväčšiu rybu dňa, čo nás potešilo. Tam sme si spravili aspoň tú liveku, takže užívali sme si. My sme pracovali vlastne celý deň, sme sa nezastavili, pracovali sme na veciach sponzorských, rozhovoroch a tak ďalej. Dnes sme tu mali naozaj rušno, takže užili sme si to aj tak. To boli také dva najväčšie highlighty dnešného dňa. A my sa teraz spolu pozrieme na zostrih dnešného dňa. Majko, mení sa nám počasie, čo pravdepodobne ovplyvňuje aj aktivitu rýb. Klesá nám tlak a takisto mesiac ide do splnu. Už teraz vlastne v tomto momente, kedy vychádza táto Kráľová TV, tá najväčšia časť alebo ten najväčší spln už bola dokonca. Dnes som čítal niečo také, že je to najväčší spln za neviem koľko rokov. To sú veci, už len to, čo si vyrozprával, je dosť. Ono, ten pretek, dnes máme polčas. Čiže proste sme v strede toho preteku. A ak ho tak zbilancujeme, tak začali sme úplne až neuveriteľne, čo dneska sme počúvali z viacerých strán, že ten začiatok bol úplne fantastický. Tam sa za jeden deň chytilo cez 40 rýb. Potom prišiel ten veter, ktorý prišiel. Bolo v podstate zrušenie lodí. Potom nastúpili týmy na lode.
skoro 5 hodín boli tie lode tam, čiže pravdepodobne šnúry a tak ďalej a tak ďalej. Takže a ten pretek ako keby sa znovu začínal. Len tým, že už nebolo veterno, už nebolo takéto zlé počasie, prišlo slniečko, tak tá ryba sa nám úplne, ale úplne zastavila. Niečo v noci máme, skôr by som ani nepovedal, že v noci, ale nad ránom, ale cez deň je tá aktivita zatiaľ úplne zlá a myslíme si, že to sú tie vplyvy, ktoré si ty vymenoval. To znamená, že je tam to, že tlak není ideálny. To znamená, že tá hladina jak sklo a tá kráľová naozaj potrebuje ten vietor. Takže sú to viaceré vplyvy, ktoré majú na to. Ja napríklad poslednú vec, ktorú si povedal, je spln. Dneska sme sa o tom viackrát aj bavili sme sa tu s ľuďmi. Sú ľudia, ktorí tomu veria. Ja tomu splnu až tak nedávam nejakú váhu. Ale ty napríklad zase dávaš tú váhu? Áno, bavili sme sa o tom v aute. Keď si tak zaspomínam, tak jedna z mojich najväčších rýb tak bola určite chytená počas splnu a dokonca bolo to, presne to kopírovalo možno príhody niektoré našich rybárov, s ktorými sa dneska bavili, že boli to väčšinou rybačky, kedy tých záberov nebolo veľa. Ozaj to môžem potvrdiť, ale keď to prišlo, tak prišlo ozaj niečo, čo ma neskutočne potešilo. Ty máš ale tie skúsenosti asi nie také. Ja zase nemám také skúsenosti, ale uvidíme, čo to spraví. Ako tých aspektov, prečo nejde ryba, je veľa. Hej? Samozrejme. Alebo teda aspoň my sme si ich tak vykonštruovali. Takže v podstate teraz už len čakať. Bude však ustálené počasie, čo môže tomu trošku prospieť. Uvidíme, má byť od zajtra aj trošku lepší tlak. Takže my sme stále pripravení a budeme chodiť veľmi radi na tie liveky, na tie väčšie, krajšie ryby. My sme sa dneska bavili a v podstate teraz, keď sme dotočili tie rozhovory, ktoré postupne budeme pridávať na našu stránku, tak my sa vydáme do terénu a my, keďže sme sa bavili o tom, že tie liveky sú také populárne medzi vami, budeme dávať viac tých livekiek. Možno pôjdeme aj k menším rybám, možno ak bude nejaké šťastie, tak budeme pri nejakej zdolávačke, tak natočíme aj tú zdolávačku. Možno aj keď to nebude ryba, možno aj keď tá ryba padne, ale chceme byť tam, kde sa niečo deje. To mi je jasné a vidím to na nás dvoch, že sme z toho takí nervózni, ale vždy pripravený. Áno, vždy pripravený, len to sú veci, ktoré ťa strašne mrzia, že proste ty spravíš milión vecí dobrých, ale sú dve veci, ktoré nevieš ovplyvniť. Nevieš ovplyvniť počasie a nevieš ovplyvniť ryby. Tak. To znamená, že toto sú dve veci, ktoré nevieš ovplyvniť a to, čo nevieš v živote ovplyvniť, asi by si mal nechať tak, ako je. Presne tak. Neklesáme ale na duchu, máme za sebou naozaj niečo viac ako polovicu pretekov a ďalšia polovica pretekov je ešte iba pred nami. Dneska sme videli, čo sa udialo. Jednou rybou sa tí chalani dostali v podstate do prvej trojky, takže tam je ešte všetko otvorené a uvidíme, ako sa to bude vyvíjať ďalej. Ja verím tomu, že ešte prehovoria do konečného poradia, do tých najvyšších pozícií aj tí, ktorí dneska ešte nemajú žiadnu rybu. Presne tak. Majko, veľmi pekne ďakujem opäť za zhodnotenie ďalšieho dňa. Ja ešte pripomeniem našu súťaž alebo SMS-kovú súťaž o Tempest, takže poprosím, zahlasujte si alebo pošlite SMS-ku na číslo 6661, kde napíšete KCC, medzera, meno, medzera a svoje priezvisko a budeme vám držať palce. Ďakujeme veľmi pekne za pozornosť a vidíme sa v zajtrajšom dieli. Ahojte.